Zdravím vás priatelia, moje meno je Ludo aka Rudo a vítam vás pri mojom novom videu. Ide tak... Do piče, kurva! Jebem a neviem sa vykoktať do piče. Vítajte priatelia, moje meno je Ludo aka Rudo a vítam vás pri mojom novom videu. Toto video bude také troška iné ako ostatné videá, je to úplne iný formát. Rozhodol som sa totižto natočiť let's play. Viem, že veľa z vás si myslí, že let's play sú úplná hovadina. Myslel som si to aj ja, ale bohužiaľ tento rok vyšla jedna hra, ktorú si chcem určite prejsť a nejak som sa tak rozhodol, že z nej spravíme aj let's play. Ide o pokračovanie úspešnej série Uncharted, teda konkrétne o hru Uncharted 4, kde budeme hrať za hlavného hrdinu Nathana Drakea, ktorý nám je známy z predchádzajúcich dielov. Ja osobne som veľmi zvedavý, čo si pre nás tvorcovia pripravili a na túto hru sa neuveriteľne teším. Mám si novú hru, totižto som taký kokot, že som túto hru už točil chvíľu, natáčal som asi hodinu a pol a potom som si uvedomil, že som si nezapol audio, takže musím to robiť všetko znova, ale aspoň mi to bude od začiatku známe a nebudem sa nejak strácať a nebude mi to dlho trvať. Áno. Samozrejme, tí, čo ma poznáte, tak viete, že som strašne dobrý v hrách, takže budeme hrať na najťažšej obťažnosti, ale nerobím si piču, poviem normálne na priemernej, budem rád, keď to dám tak. Automíranie vypnuto, asistencia kamery vypnuto, dobre, pokračovať. Akurát budem trocha okratený od tie momenty prekvapenia, keďže viem, že čo sa tam bude teraz diať. Ale nevadí, no, poďme teda na to. Keďže mám referencie od viacerých ľudí, ktorí túto hru už hrali, že to je neuveriteľne po piči, tak ja sa na to fakt neviem dočkať, neuveriteľne som natešený na to. Vyhypovaný. Ešte také informačné veci, hra má české titulky, takže to nebudem prekladať, tí, čo viete čítať, tak si to dokážete preložiť aj sami. Verím tomu, že ľudia, čo čítať nevedia, ma nepozerajú. Sem dítě šťastný a proto musí mít štěstí naproti. Henry Avery, 1694. Takže privítalo nás veľmi príjemné počasie, ako môžete vidieť. Miesto s Nathanom by som teraz nemenil ani za hovno. Wow, troška vlny. No drž sa, bráško, drž sa. Hra má neuveriteľnú grafiku, hneď to je práve, čo som si všimol, strašne super to vyzerá. Úplne reálne. No poďme. Musíme sa nejak striasť týchto zmrdov, čo nás naháňajú. Tam tých lodičiek, kokos je ich jak hadov. Dobre. Prestaňte. No tuším majú nejaké rýchlejšie lode, lebo takto nás dohná, to není len tak. To fakt nevyzerá rúžovo s nami teraz. Haha, tam máš ty zmrt. Haha. Takže keď do nich narazím, tak vybuchnú, to som nevedel. Jaj, no troška škodoradosti nezaškodí. Ideme si po vás. Oh! Wow, či tu vybuchujú nejaké granáty, alebo čo tu po nás strieľajú. Vyzerá tak na oslave nového roka, toľko ohňostrojov. Au! Do prdele. No Nate, poďme vynor sa, X-kou sa vynarám. Wow, nezraz ma. Nate je ináč známy šťastlivec, vždy toľkokrát, čo prežije, proste iba o chlpok. Dobre, pokazila sa nám lodička, rýchlo to oprav, bráško.
Ja sa zatiaľ postaram o týchto zmrdov. Už nemám nastavené automatické zameriavanie, takže to bude troška také náročnejšie, ale... Tam máš hlava. Paráda. Dobre no, táto loďka vybuchla. Rýchlo si musím prebiť a postarať sa o ďalších. Fú, teraz mi dali troška zabrať. Koľkokrát ťa musím trafiť, brácho, aby si zomrel? Dobre. Takže našemu kamarátovi sa podarilo opraviť lodičku, tak pokračujeme ďalej v našej spanilej jazde. Wow, no tu není moc vidieť. Snad nenarazím do nejakých kameňov. Alebo útesov, lebo je ich tu fakt veľa. Dobre, toto bolo celkom tesné. Á! No sme v prdeli. Nathan. Tak toto je nejaký flashback z Nathanovej minulosti. Nathan. Ako môžeme vidieť, hlavný hrdina tu je o pár rokov mladší. You must be tired of these lectures. I know I'm tired of giving them. And now you have to stay here with me all weekend instead A of... očividne, už keď bol mladší, tak sa dosť často dostával do problémov. Lebo tunak táto sestra predstavená mu čistí žalúdok. I don't see why I'm the only one being punished. Because you started the fight. I'm giving back my book. Malý bitkár. I told you to leave those books in your room. You only have yourself to blame. Doesn't give him the right to just snatch it from me. Does that give you the right to start throwing punches? It wasn't just about the book. What was it then? Nothing. I'll save it for confession. No matter what I try, you seem insistent on going down the same sad road as your brother. What a waste. Takže naša sestrička nemá rada brata, tunak pána Nathana. Čo som pochopil z tej konverzácie. Teda to by pochopil aj debil. Ale nevadí, no. Ha. Super, takže niekto nám to posiela signál, aby sme sa za ním dostavili. Samozrejme, že Nathan neobsedí v posteli a radšej vybehne von oknom a bude loziť po strechách. Takže prvá kapitola sa volá Volanie dobrodružstva. Alebo Volání dobrodružství teda, keď už to je tak napísané. Ovládanie veľmi podobné jak v predošlých sériách, v predošlých hrách Uncharted, ktoré som si tiež prešiel, teda až na 3. Tam ma ešte len čaká. No na takého malého chalana to je celkom silný chlapec. Takto sa držať a loziť po strchách jak opica. Dobre, tu sa preklzneme dovnútra a pekne potichu, aby nás nikto nezbadal. Lebo by sme boli poslaní do kúta a určite by na nás vykonávali aj nejaké fyzické tresty, čo nechceme, keďže bývame v sirotenci. No. Ktože to tam je? Ujo farár a naša známa sestrička. You know my opinion. I'm not ready to give up on him yet. You can't keep avoiding it.
Pšt. Ticho. I'll Nech nás talk to nevidí. him in the morning. Okay? Good night, Father. Good night, Sister Catherine. Dobrú noc, pán farár. Dobre. A čože to tu máme na stole položené? Whoa. It's my file. Taký fešák. Kto vie, čo chce s touto zložkou robiť? Pozorne, sestrička neuvidí. Damn it. No, dvere sú zamknuté, musím nájsť nejakú alternatívnu cestu von. Predpokladám, že tam cez okno. Ups. Gotta get to that window. Dobre, no, presne ak som hovoril, do toho okna musím ísť. Come on. Ale tak, aby nás sestrička nevidela. Dobre. Hej, tá niečo tam spatrila, ako môžem vidieť. Ale čo? Sestrička si skrýva tieto cigaretky vonom. V kvetináči. Takto sestra predstavená fajči, no. To není teda moc zdravé. Ale tak predpokladám, že keď už je to tá sestrička, tak radšej nech fajči cigarety, a keby mala fajčiť niečo iné. Ale čo, pán farár sa vrátil. No rýchlo zahod tej cigy, moja pekná. Lebo to by nebolo pre teba dobré. Dobre, teraz nás nevidí, môžeme rýchlo preklznúť cez okno. A tu už vidíme našeho kamaráta Sema. A tam pozor, aby som nespadol dole. Šup. Hop, hop. To vyzerá jak strašná hračka pre toho chlapca. Ja kebyže mám loziť takto po stenách alebo kde to všade lozím, tak by som sa určite pekne zrýpal dole. Mimo toho, že nemám rád výšky, tak toto nevyzerá ako najbezpečnejšia zábavka. Radšej takto z pohodlia obývačky budem loziť v hre. O, toto nevyzerá moc stabilne. Wow! No dobre. Sam? Sem? Však to je iba oný ruksak a baterka. Oh, you got a little watch your back. Alright. Hey, it's good to see you, little brother. What was that? Really? Again? It's nothing. You told me you'd stay out of trouble, though. He was talking shit about us. So? He said that Dad dumped us here because we're worthless, and Mom is in hell because... Nathan, come on. They're just saying it because it gets to you, all right? You just gotta learn to laugh it off. You wouldn't. No, do as I say, not as I do. Dobrý vzor, You'll catch a cold. brat. Až robí, čo ti hovorí, nie je to, čo robím ja. Ale tak múdro vraví, no. They're gonna call the cops. Well, I got something for you. And I couldn't wait till Christmas. What? It's outside. Tak to som veľmi zvedavý, čo pre nás tu na Ujo sem chystá. Nice jump. Come on. Takže takto nevylezem. A ďakujem ti, bráško, za pomoc. You're right. The sister's feeding you enough. The place is kind of empty. Where is everyone? Some Bible retreat. Mňa zaujímalo, že čo je toto za mesto. Keďže aj tá sestrička, aj ten kňaz boli čierni, You should come and say hi. Nah, I don't need the guilt. dosť možno, že sme na nejakom africkom kontinente, ale zatiaľ... Tam by to asi nevyzeralo takto s tými mrakodrapmi a starými budovami. Takže nie, no. We're getting there. That was easy.
Come on. Zamknuté. Damn. No pekne, čo You teraz? didn't prop it. I did. At least I thought I did. No, it doesn't matter. We're gonna take the high road. The high road? Just follow me. Watch this. No tak ty si profik takto na prvý pokus to tam trafiť. We take the high road. Have you done this before? Once or twice. No jeden alebo dvakrát, no neverím ti ani slovo. Yeah, come on. Your time. Určite to medzi Samové záľuby patrí lozenie a štveranie po strechách. Každý deň takto v noci chodí. Čože? Čo to nejde? Aha. Musím podržať L1 na joysticku. Šup. So, what you been up to? Working mostly. You still dating that girl? Oh, Kristen? On again, off again. Currently off again. Takže Sam má nejakú priateľku, čo teraz spomínal, nejakú Krystál. Alebo Kryštál. To, čo sa nečudujem, keďže je to taký frajer, že tu behá on po strechách. No guts? Taký vagabund. No glory? Na takýchto chlapcov určite ženy letia. Whoa, whoa. Wow! Pozor, pozor, Just don't kámo. think about it. You got this. Toto bolo ochlp. Troška sa poobzeráme na okolo. Dobre, ideme na to. Hop! See? No big deal. Yeah. Tam kebyže spadnem, tak po mne neostane nič, iba mastný flak. Takže ďakujem ti, Sam, že si nás zachránil. Pretty cool, huh? Yeah. Totally. Through here. Right behind you. There's a jump coming up. Okay. Okay. Right down the middle. Nice and easy. Nice. and easy. Wow. Tu tak mi škrydly padajú na zem. Dúfam, že sa žiadna nestrpá aj so mnou. Hop! Look at you go. You ready, Tarzan? Tarzan. Tomu ver, ja si pamätám takú hru Tarzan, čo som hrával, tam bolo takýchto lán strašne veľa, vlastne som tam skákal jak Tarzan z jednej na druhu. Teda jak Tarzan, ja som bol Tarzan. Dobre no, Yeah. daj mi to. Go ahead. Kam sa mám zúpnúť? Tam na druhú stranu, k tým plechovkám? Či čo to je? Hop! Dajú sa kopnúť dole? Á! To som nechcel. Ale dobre, ešte, že tu je to lano. No. Čože? Prečo to nejde? Up the steeple. Come on. Aha, dobre, už to ide. Som sa zlákol, že už sa naspäť nedostanem. A som sa skoro šmykol dole, čo by asi tiež nebolo moc príjemné. Kade teraz? I can't jump that high. Hey, just go around the corner. Aha.
Toto je pekné miesto. Yeah. Not bad. Tu by som si vedel predstaviť trocha počilovať, ale neviem, ak by som sa tam ja vytrepal osobne. Také ideálne miesto na rande tam hore. Zoberete nejaké 2 deci vína, deku, nejakú slečnu, výhľad na celé mesto. You wait here and you watch me. Wow. Tak toto vyzerá fakt bezpečne, kamoško. Keď sa zabijem, budeš ma mať na svedomí. No dobré, Nate. Poď, skáč, hop! Wow. I did it. Paráda. Of course she did. Follow me. Kade? You know what? How about you take this one? Really? Yeah, really. Tak ďakujem za prejavenú dôveru. Attaboy, Nathan. Okay. Pekne. Okay. Dobre, takže toto sme zvládli, fajn. Teraz sa asi nejak dostať dole po rebríku, že by. Tak. Pri všetkom tom skákaní zo striech, po lanách a tak, to je normálne rebrík, to som nepredpokladal. Tomu sa hovorí také štýlové zošmyknutie sa dole. Just like that. We're out. All right. Check it out. Huh? Whoa, Wow. You got the 250? 250? What are you talking about? No, this is the 500cc twin. No way. Vespa. Čo ti šibe? S takouto Vespou, kebyže chodím po meste, tak som jaký frajer. But hey, I'll have you know that Na takomto peknom skútri. changed man. Bought this with hard-earned cash. Ale nie, samozrejme, toto vyzerá ako krajší stroj, teda silnejší stroj trocha, jak nejaký skúter. 500. The only time you pull a stunt like this is when you're trying to make up for something. You are too smart for your own good, you know that? Alright. I got this job. Pays well. Really well. But, gotta leave town for a little bit. What's a little bit? Like, a year. At the most, and then I'll be back before you even know it, alright? You're bailing on me. Hey, come on, don't be so dramatic. What, so it wasn't bad enough to leave me in that place? How could you do this to me, Sam? Wait, I'm doing this for you. The money I make is for the both of us. And then in a couple of years, when you're out... Years? Take me with you. I can barely support myself. I'll pitch in. I know you think the orphanage sucks. You have no idea. Yeah, but it's the best thing for you right now. Alright? Pekne, takže brácho nás niekam opúšťa. Aspoň, že tu zanechal túto frajerskú motorku. We've made it work. Right? Sure. Well, you know, the bike wasn't the only surprise. And I guess I'm gonna have to ruin the next one. What? I found Mom's stuff. Everything that Dad sold, I tracked down the buyer. If you're saying this just to make me feel better, I swear to God. where? On the other side of town. What do you say we go and get it back? No jasné, pome. You mean steal it? It's not stealing if it was ours to begin with. I'm Že pretty tento sure. chlapec by bol dobrý sudca, takéto Let's ono. not get caught. Teda sudca. Právnik, alebo čo hľada takéto výnimky medzi zákonmi. Čo už bolo raz naše, sa môže ukradnúť, lebo to nie je krádež. Wow! Wow!
Ruky preč, bracho. Hablas española. Dobre, sme v nejakom mexickom gete alebo hispánskom. A tento chlapík vyzerá, že nám chce nakopať prdel. Ale samozrejme, že sa nenechám. No počkaj. Počkaj, si sa budeš smiať, keď ti zuby vybijem, ty hajzel. Na. No poď. Tam máš. Wow. Tu máš koleno. No jasné, vy svine mu pomáhajte, cigánska férovka. 4 proti 1. Smrdí. Tu máš, ty čurák. Au. Si, Gustavo. Hej, hej, hej. Opatrné. Nie, že mi poškodíš moju peknú tvár. No chlapče, ty budeš toto ešte lutovať, ty turbokokot. Ne! Jak posledné prasa do mláky, no fajn. Trojuholník! Trojuholník! Rýchlo, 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 rýchlo! Normálne ma prst boli, jak som to mačkal. Nehajte ma! Však som vyhrával, čo je? Hey, give me a call when you're tall enough to ride the rides. Te voy a sacar a tiras por el culo. Solitaria. Cállalo. ¿No estás esperando aquí, eh? No tento na mňa chrli nejaké španielské nadávky. Určite nehovorí nič pekné. Po španielsky sa nerozumiem, ale kulo som zachytil. To určite nie je pekné slovo. How long am I supposed to be in here? Huh? Where's the toilet? Fuj. You're looking at it. Have fun. Fuj. Will. Gracias. Tak toto zrovna 5-hviezdičkový hotel nepripomína. Nie je tu toaleta, nie je tu svetlo. Budem musieť žiť chvíľu vo vlastných hovnách, no fajn. Ale verím tomu, že Nathan to zvládne. Get up. I was having a great dream, too. Hey. All right, easy. All right, cálmate. A my sme sa dostali do kapitoly číslo 2, takže v tomto momente hru preruším a budeme pokračovať na budúce.